Ja osobne vnímam priestor medzi poštou a bývalou baníckou školou ako priestor, ktorý je v Spišskej Novej Vsi investične poddimenzovaný a vnímam ho ako miesto asi najviac prehriaté slnečnými lúčmi v čase pre všetkým leta. Takže niekedy pred 2 rokmi som zadal úlohu venovať sa projektovej činnosti a pripravovať toto územie na celkovú rekonštrukciu. Jedná sa o vysadbu vzrastlých približne 5 až 7 metrových stromov, ktorých tam má byť asi 17. Zároveň sme sa venovali projektovej činnosti zvedeniu dažďovej vody do retenčných nádrží, ktoré by zachytávali vodu a následne by mohla byť použitá potom na zablažovanie a samozrejme výmena asfaltovej plochy chodníka za zámkovú polopriepustnú vrstvu s tým, že by sa tam ešte vybudovali aj nejaké mobiliáre typu stojany na bicykle a oddychové lavičky. Takže predpokladaná hodnota zákazky je niečo do 800 000 eur. Ja sa veľmi teším, že sa nám táto dvojročná práca podarila dostať tedy do takejto úrovne. Na prípravnej porade pre spišské trhy padla otázka, že v čase konania spišských trhov bude práve táto alej budovaná pred poštou a pred bývalou baníckou školou. Celé toto parkovisko bude limitované touto stavbou, takže padli tam návrhy na premiestnenie všetkých tých gastrozón a všetkých tých atrakcií, ktoré tam v tejto časti počas spišských trhov prebiehali, že sa premiestnia do zóny pred Redutu. Uvidíme, ako nakoniec dopadne celkový tento verdikt na nasledujúcej porade na organizačnom výbore pre spišské trhy.